Ahoj, ahoj, vítam vás pri ďalšej epizóde podnikateľského podcastu Podnikast. Moje meno je Peťo Chodelka a každý štvrtok sa v Podnikaste rozprávam so zaujímavými hostiami o biznise a investovaní. Budem rád za vašu spätnú väzbu a prajem príjemné počúvanie. Spoluzakladateľ a CEO jedného z najrychlejšie rastúcich slovenských startupov s názvom Vesbery, Marek Zamečník. Dobrý deň. Dobrý deň prajem. Marek, ďakujem veľmi pekne, že ste prijali pozvanie do Podnikastu. My sa dnes budeme rozprávať o startupe Westberry a takisto trochu načrtneme aj slovenskú startupovú scénu, na ktorej sa vy pohybujete už dlhé roky. Ja na úvod poviem, že Westberry je cloudová platforma, vďaka ktorej môžu investičné fondy automatizovať dátové a analytické procesy. A startup ste založili vy spolu s Janom Káčerom a Matejom Pavlanským v roku 2018, po úspešnom absolvovaní prestižného Fintech akcelerátora F10 vo Švajčiarsku. Marek, vy okrem toho, že ste spolu založili Westberry, ste jedným zo spoluzakladateľov známeho investičného holdingu Zero 100 Ventures, tak sa chcem opýtať, že či to Westberry vzniklo z vášho vlastného problému, ktorý ste riešili v Zero 100 Ventures, že ste možno potrebovali lepšie automatizovať celý proces investovania do startupov, alebo tá myšlienka vznikla niekde inde. Tak vlastne ja som začal moju kariéru v, vo venture kapitálovom fonde v jeho východnej Ázii, potom ako som skončil vysokú školu v, v Anglicku a vlastne... M Začal som akoby nejako rozumieť, ako fungujú takéto fondy, ako sú také back-office procesy nastavené a vlastne ja už som si vtedy začal uvedomovať, že celý tento sektor je do veľkej miery postavený na Exceloch a nejako som šípil tak podvedomi, že keď raz by som mal nejakú svoju, dá sa povedať, firmu alebo startup, tak určite by to bolo v tomto segmente, lebo veľa ľudí nevidí do toho pozadia, ako fungujú takéto fondy, takže mi to prišlo ako také špecifické know-how, ktoré by sa dalo, okolo ktorého by sa dal budovať v budúcnosti nejaký produkt. Ja som sa potom vrátil na Slovensku, kde som zakladal teda Zero 100 Ventures, ešte so spolužiakom zo strednej školy. A vtedy sme vlastne chceli založiť si takú nejakú startupovú infraštruktúru. Ej, čiže ešte predtým, ako vôbec vzniklo Vesbery, tak sme založili akoby tú holdingovú firmu, kde máme nejaké coworkingové centra v Bratislave Campus Cowork, máme konferenčný biznis práve pre private equity venture kapitálové fondy v Európe a taktiež neskôr sme sa dostali aj k investičnému fondu Zero Gravity Capital. Čiže ono vlastne bola to taká nejaká infraštruktúra, také nejaké podhubie k tomu, aby Vesbery vzniklo. Čiže zkrátka ja som ten, ten nejaký problém vnímal úplne od začiatku, ako som začínal v tomto segmente, ale akoby čakal som na ten správny čas, kým môžem založiť Vesbery, lebo najprv sme potrebovali nejaký prístup k ľuďom, povedzme cez ten cowork, vytvoriť nejaký distribučný kanál, čo sú tie konferencie, čo máme teda po Európe, a až potom mohol okolo toho vznikať nejaký technologický startup, lebo je to sektor, kde týmto investorom je celkom dôležité sa dostať, takže sme chceli mať takú nejakú strategickú výhodu, aby sme mali minimálne aspoň tie konferencie rozbehnuté, aby sa nám ľahšie predávalo. Uh -huh. A predpokladám, že aj vy ste na začiatku si frčali na Exceli. Určite, ako, no, paradoxne Excel je, je výborný nástroj, avšak na špecializované veci, ako povedzme nejaká analytika alebo reportovanie tých dát e, rôznym investorom, ďalším e, v tom fonde, tak e, tie... Ten proces sa dá automatizovať pekne, či dá sa produktizovať. Uh -huh. Ja by som sa chcel opýtať, že vlastne Westberry vzniklo po úspešnom absolvovaní Fintech Acceleratora vo Švajčiarsku. Povedzte mi, že ako to funguje? Vy tam prídete s nejakou myšlienkou, možno akože traja chalani, ktorí chcú niečo vybudovať a tam to celé dáte dokopy? Alebo tam dáte dokopy len nejaký prototyp? Alebo ako to funguje? Uh -huh. Tak toto bol Accelerator zameraný na projekty ktoré sú v fáze nápadu, čiže nemuseli sme mať produkt, stačilo mať dá sa povedať spravený nejaký business plán, respektíve prezentáciu a mať povedzme nejaký prototyp aspoň v by som povedal v takej no vizuálnej podobe, čiže nemusel byť naprogramovaný, ale aby bol aspoň taký nejak ten základný ten prototyp alebo to MVP premyslené, s tým že keď sme prišli do toho akcelerátora, tak uh, ten akcelerátor bol sponzorovaný veľkými investičnými bankami, poisťovňami, ktoré vlastne v tomto segmente pracujú. A vedeli sme si to validovať s nimi. Hej. čiže vedeli sme sa ich pýtať, vedeli sme sa pýtať ako by tých našich potenciálnych zákazníkov, ako ten produkt by mal vyzerať, respektíve kde je tá pridaná hodnota toho. Takže sme sa vlastne prihlásili dá sa ešte s nápadom a tam sme ho nejako začali formovať. A vlastne aj firma bola založená tesne po ukončenie akcelerátora, čo bol niekedy v lete, respektíve august 2018. Čiže pol roka predtým sme tam boli a na konci sme založili firmu uh. na Slovensku. Uh -huh. A ten akcelerátor potom do vás aj nejako investoval? Tento akcelerátor nám dal grant uh -huh. uh, okolo 15 tisíc eur, čo nám vlastne pokrývalo nejaký život uh, a cestovanie do Švajčiarska. Tým, že tých 6 mesiacov my sme tam nemuseli byť uh, full time, tak uh, sme dochádzali na tzv. masterclassy, čo tam mali, že Jeden týždeň v mesiaci sme tam museli byť. Uh -huh. No, 6 mesiacov uh -huh. s 15 tisícmi by ste vo Švajčiarsku asi neprežili. <laughs> to bolo náročné pre troch cofundrov. <laughs> tam to je veľmi drahé. Určite. Pamätáte si, ako ste získali prvého klienta? Mhm. Uh -huh. Prvého klienta sme z hodoknosti dostali cez web stránku, čiže organicky. A my sme ešte aj nemali nejaký marketing ani SEO, ale vybudované, že by nás vedeli vyhľadať. Ale vlastne náš prvý zákazník pochádza z Londýna. Firma sa volá Antemis Group, čo je takým z popredných venture capitalových fondov. A oni predpokladám, že aj skautovali rôzne akcelerátory. Čiže oni tým, že sú fintechový investor, my sme boli fintechový akcelerátor, tak mali prehľad o tom, čo sa deje v tomto svete a prihlásili sa, že chceli vidieť produkt a boli to fakt, myslím si, že, že ideálny prvý zákazník, ktorý bol ochotný za do rizika, že sme startup, že ešte ten produkt poriadne nefunguje a s nami spolupracoval vlastne tie prvé mesiace a kontrakt sa nám podaril uzatvoriť po prvých 8 mesiacoch vlastne existencie firmy. Čiže myslím si, že relatívne skoro. A to bola taká tá prvá trakcia, ktorú sme dokázali dosiahnuť a ukázať, že áno, ľudia sú ochotní za to platiť. Mm -hmm, veľmi pekné. Čo bolo potom? Snažili ste sa vyzbierať nejaké peniaze od investorov? Mali ste investičné kola? Viete nám to trošku približiť? Kto do vás investoval a možno aj koľko? Mm -hmm. Tak my sme išli dosť uh, tak uh, podľa mňa v takých menších investičných kolách, ale pravidelnejších tým, že sami sme si tak nastavili tie milestones alebo proste tie ciele, aby sme, keď tak ako keby, kebyže to nechytí trakciu, tak aby sme sa vedeli možno sústrediť na niečo iné alebo respektíve si povedať, že um, možno to nebol úplne najlepší nápad, ale vlastne čo sa nám podarilo, tak vlastne už pri tom založení firmy sme rezli asi okolo 70 tisíc eur od um, anglických investorov, to boli vlastne štyria investori kombinácia, jeden norský investor, slovenský, jeden aj z Fínska, čiže akoby taký nejaký network, čo som mal za tú moju kariéru profesnú. Takže vyzbierali sme vlastne na pol roka alebo na tých 8 mesiacov peniaze, aby sme sa dostali k tomu prvému kontraktu. Mali sme vlastne dvoch programátorov s tým, že aj náš CTO, môj co-founder, tak programoval túto aplikáciu, takže sme sa za relatívne málo peniazy vedeli dostať k prvému kontraktu. No v momente, keď sme podpísali ten kontrakt, tak sme už zase išli za tými našimi investormi, ale taktiež sme ešte zobrali ďalšie lístky investičné od uh, ďalších angel investorov, to bolo vôbec 160 tisíc. Potom, keď sme aj toho zákazníka zimplementovali a začínali už si budovať nejakú sales pipeline, tak sme zase dostali 4 milióna. A toto je všetko, dá sa povedať, v nejakom horizonte 12 až 18 mesiacov od založenia firmy. Čiže naozaj po takých, dá sa povedať, krátkých intervaloch sme brali peniaze ale my sme vedeli, že keď dosiahneme ten milestone, tak vlastne tie peniaze tam sú a budeme vedieť ich uh, brať do firmy. No a potom uh, vlastne takto sme na nejakom tom uh, 3 ročnom cykle uh, rejzovali, až sme vlastne vyrejzovali okolo 1, 2 milióna eur od súkromných investorov, čiže my sme nemali, dá sa povedať, nejakého inštitucionálneho investora vo firme na začiatku. Všetko to boli ľudia, respektíve tzv. family offices, ktoré investujú do startupov. A až potom, vlastne neskôr, keď sa to začalo vlastne, rozbiehať, tak sme, vlastne nedávno, aj tento rok sme už brali trošku väčšie investičné kola, teraz znali miliónové kolo a teraz vlastne tiež už pracujeme na, na ďalšom a veríme, že ho čoskoro uzavrieme. Uhum. Mňa vždy zaujíma, že čo presvedčí tých prvých investorov, aby do vás investovali, pretože je to obrovské riziko a ak ja keby som mal veľa peniazy, tak možno radšej idem na tú burzu americkú a tam to dám do nejakých firiem, že čo presvedčí týchto ľudí, aby investovali práve do startupu, ktorý má možno jedného, dvoch klientov a kde vlastne vôbec nikto nevie, čo bude za rok, čo bude za dva. Ste to vy ako spoluzakladatelia, ako ľudia, alebo je to ten problém, kde oni cítia, že, okay, že je to fakt veľký problém a vy máte to riešenie, alebo čo to je? Uh -huh. Tak je to asi kombinácia všetkých týchto vecí, ale určite na začiatku je to o tých ľuďoch, na konci dňa, tak keď založíte firmu, tak ten kapitál jediný, čo máte, teda možno mimo toho angel kapitálu, je ten ľudský kapitál, hej. čiže to, čo máme my, aké máme skúsenosti, ako fungujeme ako tým, čiže to je jediný taký taký aktivum, s ktorým vieme pracovať, čiže náš potenciál by som povedal ľudský. A áno, je to o tom, hej. Že či ten tým má dostatočne komplementárny skill set, že my sme traja co-foundry, ja mám na starosti, respektíve aj moje, moje, pozadie je business a finance, druhý co Matej, on má pozadie v dizajne a v produktovom manažmente a Jano Káčer má pozadie v developmente, čiže ako CTO. Ideálne, čiže, ideálna kombinácia. Hej, čiže sme sa takto akoby doplňali, čiže sme vedeli robiť vlastne všetko, hej, čiže od nakreslenia prototypu po predaj alebo nejak validovať ten prototyp až po to, že keď sme sa dostali do toho kódenia. Takže na tom začiatku toto bolo naozaj výborné a toto si myslím, že aj zaujalo investorov a tie ďalšie dve veci, ktoré tam sú, samozrejme aj ten nápad musí byť, musí byť dostatočne zaujímavý, ale ten nápad musí byť dostatočne zaujímavý na dostatočne veľkom trhu. Hej, čiže ak by sme aj vyrobili takýto software, ale tých fondov by bolo 10 na svete, čo sa môže zdať, že ak tento segment je malý, ale na svete 25 tisíc fan manažérov. Wow! takže tam um, to vyzerá, že... Uh, a samozrejme, aj takéto fan manažery vedia, aj platiť celkom zaujímavý peniaz za toto, že to nie je taký ten sás, kde sa bavíme o pár desiatkách eur mesačne, ale je to naozaj pár tisíc, um, tak um, to má akoby trhový potenciál. Uh -huh. A ešte keď zostaneme pri tejto téme, že ako to funguje v praxi, vy idete za tým investorom, on vám chce dať peniaze, je to v nejakej forme nejakej konvertibilnej pôžičky, alebo je to tak, že... Toto je tvoj podiel, budeš aj podielník možno veseročke a, a vymenou za to, že nám pošleš peniaze, alebo ako toto funguje? Mm -hmm. Tak záleží od situácie. A my sme napríklad volili formu, že sme mali tzv. equity round, čiže sme mali akoby nejako nacenenú tú firmu, čo je vlastne, to sa ťažko robí, hej, nejako nacenuje ten nápad, ale malo by to byť taký nejaký akože zdravý balans medzi tým, že keď viem, že potrebujem rezovať ďalší kapitál, a povedzme, že idem tou formou, že berem najprv menej, ale častejšie, tak aby tam bol akoby aj nejaký rast tej valuácii. Čiže my sme začínali, môžeme aj transparentne povedať, naša prvá valuácia bola okolo 1,7 milióna eur. Čiže my sme nebrali peniaze hneď povedzme pri 5 miliónovej valuácii, čo by mohlo možno founderov nabádať, že mať čo najväčšie je najlepšie ale vám to potom nedávate nejaké, uh, ne, nejaký priestor na to, že ak sa nepodarí naplniť ten plán alebo ten, ten biznis plán, čo ste prezentovali, tak musíte ísť do nejakého downroundu, že tá valuácia bude nižšia, čo tí prvé investori samozrejme boli nespokojní. Hej. Čiže my sme radšej išli do toho, že zoberieme menej, čiže my sme predali fakt, že nie celé 4% na začiatku a my si povedali, že dobre, tak dosiahneme ten prvý milestone, potom mám jasnejší argument a mám konkrétne výsledky, prečo tá valuácia by mala byť potom, ja neviem, o pol roka dvojnásobne väčšia. Hej? Čiže, ale už mám niečo v rukách konkrétne, mám ten kontrakt napríklad. Takže sme išli ako keby tak radšej, radšej menej a začneme niekde nižšie, ale vlastne aby sme sa nedostali do nejakej pozície, že sme povedzme nevedeli naplniť očakávania a potom by sa nám ťažšie rezovali tie peniaze. Takže sme išli tak akoby postupne. Ono to ale záleží od tej firmy, hej, alebo od toho segmentu. Samozrejme, niektoré startupy potrebujú mať oveľa väčšiu investíciu na začiatku. Keď, povedzme, robia náročnejšiu technológiu, alebo niekto, ak by budoval hardware, tak tam je to naozaj kapitálovo náročné. Budú spraviť vôbec nejaký prototyp, hej, že však niektoré firmy na nápad dokážu rejznúť aj milióny eur. My sme vedeli, že tým, že to je kombinácia vlastne, ako keby, tým, že my aj Foundry sme mali skillsety, ktorý sme sa vedeli doplňať, že CTO je full stack developer a vedel spraviť viac menej všetko, tak to bolo naozaj skôr o tom, um, tam ako keby, uh, bola tam tá časová investícia skôr, ako tá ľudská investícia. Takže sme si skôr takto zvolili túto stratégiu, čo si myslím, že aj že sme začali tak v menšom a aj pri tej nižšej valuácii, tak tí investori momentálne už aj teraz vidia na tom nejakú návratnosť, takže. Ja už som viackrát zažil prípad, že ten investor si vlastne v tom prvom kole vypýtal napríklad 20, 30, 40%. Ja vždy hovorím, že to je strašne veľa, lebo potom príde to druhé kolo, tretie kolo a zrazu sa nenazdáte a ako founder máte pár percent a už vlastne nie ste motivovaní. A teraz keď hovoríte, že 4%, že to je, že to je podľa mňa super, že ste išli takto akoby, tak to poviem, že skromne, že aby ste to moc neprepálili, a vlastne máte možno teraz výhodu v tom, že máte veľký podiel a ne, nemusíte sa až tak báť, že prídete vlastne teraz o ten podiel, keď budete vyzbierať ďalšie peniaze. Mám pravdu? Mm -hmm. Ako áno. On no, sa hovorí, že pardon, do toho uh, Series A tí foundry by mali mať uh, väčšinu, mm -hmm. čiže 50-60%. Um, v tomto range sme aj teraz momentálne, čiže momentálne ako máme, dá sa povedať, kontrolu nad firmou. Samozrejme máme aj investorov, ktorými spolupracujeme cez mechanizmus boardu alebo nejakých pravidelných stretnutí, kde máme aj nejaké rozdelené rozhodovacie práva, ale Momentálne ešte akoby stále je to primárne pre founderov nastavená firma. Po ďalšom investičnom kole už by to bolo asi, asi trošku inak, že by sme už išli pod 50, ale to je taký ten zdravý, to by som povedal. Uh -huh. A to znamená, že ten podiel sa potom bude riediť, váš podiel, každým investičným kolom, áno? Áno, áno. On sa vlastne aj akoby riedil aj tými ďalšími investičnými kolami, ale tým, že sme išli po takých menších kúskoch, tak sme si to vedeli akoby pekne manažovať, že dobre, čo je veľa, čo nie je veľa pre nás, lebo Hej, že ak by sme na začiatku rezovali povedzme, hneď, ja neviem, pol milión alebo milión, tak tam by sme sa asi bavili o takýchto väčších percentách, lebo tam naozaj, hej, že keď dávam za 20% uh, 1 milión, no, tak to je 5 miliónová valuácia. A to už je akoby ťažko predstaviteľné, že kde tých 5 miliónov akoby odkiaľ prichádza. Ale hovorím, že on to záleží dosť od toho biznis modelu, toho caseu. Sú firmy, ktoré to proste musia, oni potrebujú milión na začiatok, aby ho sa vôbec rozbehli. Uh -huh. Poďme sa pozrieť trošku na ten biznis na Westberry. Prezrate nám na začiatok možno nejaké čísla, aký máte obrát, možno počet klientov už teraz v tomto štádiu, uh -huh. vlastne, um, koľko čtvrtý štvrtý rok, keď sa nemýlim? Uh -huh. Jasné, existujeme 4 roky, v auguste sme oslavili štvrtý 4, 4 rok. Čo je dôležité spomenúť je, že my za ten prvý, ako keby, aj keď sme podpísali kontrakt do 8 mesiacov, my sme stále aj vyvíjali ten produkt, povedzme ten rok, rok a pol s tým prvým zákazníkom aj. Hej, čiže aj keď sme podpísali, my sme išli do takého kolaboratívneho nejakého vzťahu, kde, kde sme intenzívne ešte robili dosť na produkte. Takže my sme začali nejakom škálovať ten predaj, respektíve tú firmu, dá sa povedať, nejako 2,5 roka dozadu. Hej, čiže my sme vlastne momentálne rastieme, dá sa povedať, každý rok sa zdvojnásobujeme obrat. Nejako pre dokreslenie obrázku, tak minulý rok sme Končili, teda prvý rok sme skončili na 80 tisícoch annual recurring revenue, čiže RR v SASE, z hlavných metrík. A potom sme rok na to spravili 250 tisíc RR a vyzerá, že tento rok skončíme niekde okolo 700 tisíc RR. Čiže viac ako dvojnásobujeme sa, dá sa povedať, z roka na rok a rovnakú ambíciu zdvojnásobiť sa máme aj na budúci rok, avšak musím povedať, že makroekonomická situácia je teraz taká neistá, takže pripravujeme si aj taký scenár, že asi očakávam, že ten rast bude aj pomalší na budúci rok, lebo proste všetci si utahujú opasky, tak musíme, musíme aj my toto dávať do našich predpovedí. Uh -huh. A ako firma sídlíte v Bratislave? Ako firma sídlíme v Bratislave práve v tom coworkingovom centre Campus Cowork? Uh -huh. A ľudí máte Slovákov, alebo máte aj že po svete ľudí, alebo ako to máte? Uh -huh. Dá sa povedať, že viac ja celá firma je v Bratislave, aj keď zamestnávame ľudí zo zahraničia. Máme kolegyňu z Indie, máme kolegu z Bulharska dokonca aj z Tajikistanu. Takže viac menej všetci sú v Bratislave, okrem jedného kolegu, ktorý je v juhovýchodnej Ázii, kde tento rok sme sa rozhodli expandovať a vlastne robiť nejaký business development v tom regióne. To je región, kde ja som vlastne začínal po vysokej škole, čiže ja tam mám nejaké kontakty a odtiaľ máme aj jednu angel investorku, takže nejaké zázemie tam máme a keď sme si povedali, že ideme mimo európsky región, tak nám dávalo zmysel ísť do Ázie, do vyskúšať to najprv tam. A toto je pre vás taký teraz najzaujímavejší región v rámci nejakého potenciálu? Takto, že najväčší región na tento trh je Amerika. Hey, mm -hmm. že tam, to je Meka, Venture Capital a práve Equity, čiže eventuálne tam chceme ísť a to chceme skúšať aj budúci rok. Tam je samozrejme ale trošku väčšia konkurencia, ten trh je trošku vyspelejší, čiže sme si povedali, že tá Ázia môže byť skôr také pole neorané a prísť tam ako tak nejako evangelizovať aj ten trh, takže prišli sme tam, ale je to ešte ako byť dosť čerstvé, my sme nejako v júni tam sa etablovali. Takže. Mm -hmm. Tak vraveli ste, že tých fondov je koľko? 20 tisíc po svete ste hovorili? Okolo 25 tisíc. 25 tisíc, mm -hmm. takže ako je kde rásť. Baví vás podnikast? V tom prípade vás určite bude baviť nadupaná dávka inšpirácie s názvom Sedmička pravidelný dvojtýždňový newsletter, v ktorom sa s vami podelím o 7 vecí, ktoré ma zaujali. Či už to sú tipy na podcasty, knížky, investície alebo nástroje pre online biznis. Sedmička vás určite nudiť nebude. Prihláste sa už dnes na podnikast.com lomka sedmička. Odkaz nájdete aj v popise epizódy a poďme späť na rozhovor. Povedz si mi ten váš biznis model. Rozumiem tomu, že to je SAS, to znamená, že váš klient platí mesačné nejaké fičko. ale za čo on platí? Povedzme, že je fond, ktorý má pod sebou 100 startupov, mm -hmm. platí za každý startup, alebo platí ako fond, alebo aký tam je konkrétne ten biznis model? Mm -hmm. Tak áno, sme SAS, SaaSový biznis model s tým, že nám platia ročné fíčka, mm -hmm. čo je nám platia na rok dopredu. A... Čo je celkom výhoda v rámci nejakého cashflow. A... Určite, určite je to veľká výhoda na cashflow. flow. My sa dokonca snažíme uzatvárať dvoj, kontrakty, že mm -hmm. nám zaplatia na 2-3 roky dopredu. Ono, tento finančný svet je zvyknutý platiť ešte takým tým starým štýlom, že platia si nejakú licencie na rok dopredu. A ako ono to aj dáva zmysel, že keď už si nejaký fond niečo vyberie, tak keď si aj vyberá taký nástroj, povedzme na tento reporting alebo datovú analytiku, tak tým, že tam je nejaká implementácia, tak na nejaký platí to nejaké mesačné báze, moc nedáva zmysel. Že keď už sa rozhodnem, tak minimálne tým, že je tam pár týždňová, niekedy môže byť aj mesačná implementácia, tak to dáva zmysel kúpovať rovno minimálne na ten rok. Takže sme ako keby SaaS s ročnými prepaymentmi. A ako funguje ten, ten pricing, tak každý ten fond má v správe viac alebo menej kapitálu. Hej. Čiže, a oni sú vlastne tiež ohodnocovaní tzv. management fee, čiže oni keď majú povedzme 100 miliónov v správe, tak ich management fee väčšinou je, sú 2% z toho objemu. Keď majú menší fond, že 10 miliónový, tak tiež sú to 2%, ale keď máte aj 500 miliónový, tak tiež je to okolo tých 2%. Čiže my to máme akoby nastavené, ten pricing model voči tomu, koľko spravujú tých peňazí, tým, že teda väčšie fondy si to vedia viacej dovoliť. Oni majú väčšinou aj väčšie týmy, takže aj viacej ľudí pracuje s tým nástrojom, tie menšie fondy majú povedzme jedného človeka alebo robí to jeden z partnerov, tak um, tam, aby to bolo dostupné aj pre nich. Čo je ale potenciál je, že ten správca môže mať o rok ďalší fond, môže mať väčší fond, čiže aj pre nás je tam nejaký taký prirodzený potenciál vyrásť s tým fondom a tým pádom je to fíčko a sa zväčšuje časom. Uh -huh. A potom ten nástroj využívajú vlastne aj fondy, aj tie startupy, alebo je to čisto pre tie fondy? Uh -huh. aplikácia má uh, vlastne rozhranie aj pre startupy respektíve aj pre firmy, kde sa na nejakej pravidelnosti či už mesačnej alebo kvartálnej prihlasujú, aby vyplnili svoje reporty. Čiže keď investor vstúpi do tej firmy, tak on väčšinou vyžaduje pravdepodobne raz za kvartál, aby tá firma im posielala aspoň nejaké základné KPI, ako sa im darí, ja neviem, obrat, koľko majú ľudí vo firme. Takže toto taktiež akoby slúži na tzv portfolio monitoring, hej, čiže monitorujem si tie investície cez ten systém. Uh -huh, takže vlastne majú jeden komplexný nástroj, cez ktorý správujú vlastne všetky peniaze a všetky tie startupy. Áno, áno, dá sa povedať, hej. Ako ten technologický stack tzv. u tých fondov môže byť ešte širší, uh -huh. napríklad crm -ko nejaké špecializované pre venture capital alebo private equity fondy, uh, napríklad v tom biznise nie sme, alebo že fondové účtovníctvo, okolo toho sú tiež rôzne systémy, tak v tom nie sme. My sme tak niekde v strede, by som povedal toho. rozumiem. Čo sa týka konkurencie, máte nejaké konkurenčné platformy, alebo keď napríklad oslovujete aj tie fondy, je tá reakcia taká, že wow, že to prvýkrát vidím, alebo je to tak, že už ste aj ja neviem, štvrtý, ktorý nás s týmto oslovil, s takým podobným nástrojom? Mhm. samozrejme konkurenciu máme, ako každá firma. čo je možno zaujímavé, je, že v tom trhovom cykle, kde sme, sme relatívne na začiatku, že je tu prvá vlna takých, povedzme, že moderných túlov na správu týchto fondov. Samozrejme, sú to aj nejaké také väčšie firmy, ktoré majú takéto nástroje, ale že vznikli ako v 90. rokoch a vlastne používajú sa u tých najväčších fondov. Avšak uh, my vidíme, že veľakrát, keď sa bavíme s tými fondami, tak je tam, že sme akoby taký ten prvý uh, first mover, že sme ten prvý uh, v tom fonde a prechádzala sa migrácia z Excelu k nám. Čo je dobré. Hlavne, čo je dobré. Uh -huh. Čiže akoby sme na začiatku toho trhu, čo je ale ako by dôležité spomenúť, je, že nie sme jediní, ktorí si to uvedomili a sú firmy čiže vo Francúzsku alebo proste aj v Amerike a Vlastne, mám pocit, že akoby za posledných pár rokov, odkedy my sme vznikli, tak veľa startupov a firiem sa snaží po tejto príležitosti. Čiže je to viacej o tom zamýšľať sa, že ako sa pozicionovať na tom trhu a kde ako my sa vieme akoby v tomto odlišiť. Avšak stále a je tam veľký priestor tým, že podľa Ersten 80% fondu je Čiže wow aj keby, ja neviem, povedzme, nejakých 5-6 firiem, ktoré aktívne monitorujeme, ktoré sú poznať v tom segmente ako my, tak stále je tam dosť priestoru, by som povedal. Mm -hmm. Vy ste vyzbierali vlastne niekoľko miliónov, povedzte mi, že aký je váš plán na rast? Je to mm -hmm. o naberaní nových ľudí, alebo možno je to skôr o nejakej mm, edukácii, alebo je to možno o marketingu, že aký tam je ten plán? Mm -hmm. mm. Tak ako startup plánujeme mať ďalšie finančné kolá, respektíve budeme aj teraz aktívne ešte fundraisujeme, ale vlastne v takých nejakých 12-18 mesačných cykloch budeme fundraisovať, aby sme vedeli udržiavať si nejaké to tempo rastu. Takže ono pre investorov je zaujímavé, keď ten startup rýchlo rastie a tí investori práve, že chcú investovať do firiem, ktoré povedzme aj úkor toho, že v tom prvom období tých prvých pár rokov ako pália tie peniaze, tak skôr to chcú ako financovať ten rast cesto. Takže máme rastové ambície a je to asi kombinácia sales, marketing, ľudí, ale taktiež aj ten produkt. Máme nejakú verziu toho, ale je tam naozaj strašne veľa toho, čo by sa ešte dalo robiť, takže určite veľká časť investície pôjde aj stále do rozvíjania produktu. Ja som bol teraz na konferencii vlastne pre SAS majiteľov v Dubline a taká zkrátka, ktorá sa tam veľmi často opakovala, bola PLG, to znamená Product-led Growth, ten rast cez ten produkt presne ako hovoríte, takže je toto ten váš hlavný, hlavná forma rastu. No, dobrá otázka. Ja si myslím, že v našom segmente je toto náročnejšia stratégia tým, že toto nie je produkt, ktorý si viete sami zimplementovať. Hej, čiže to není, že tam príde, dáte kreditnú kartu a za nejaký neviem, referál, bonus, môžete odporúčiť ďalších troch, štyroch, že by sme to akoby, cez ten produkt vedeli nejako škálovať. S tým, že ono, keď si náš zákazník kúpi ten systém, tak tým, že tam prichádza tá migrácia z Excelu do nástroja prvýkrát, tak my tam robíme aj taký, taký, dá sa povedať, taký mini consulting projekt, kde robíme nejaký data cleaning, pomáhame im vôbec sa zamyslieť, ktoré dáta im chýbajú, ktoré si nezbierali a tie dáta napríklad žijú v kontraktoch tých investičných, takže my sa snažíme aj vyťahnuť, aby vôbec poprvýkrát videli taký ten svoj zdroj pravdy jednotný na tej fondovej úrovni, ale určite je to niečo, čo do budúcna, respektíve asi aj ako najbližší, v najbližšom období chceme skúmať, že ako by sme to vedeli ako keby robiť cez ten produkt trošku efektívnejšie. Avšak, že momentálne tá, tá bariéra je v tom, že tá implementácia nie je úplne jednoduchá. Takže hej, je to otázka momentálne u nás. A bude tam vždy tá bariéra, alebo si myslíte, že raz bude skutočne ten produkt tak nastavený, že prídem aj ja, vyklikám si a môžem začať používať VSBR? Myslím si, že sa to dá. Ono, my sme aj tak ako proaktívne si zvolili tú stratégiu, že chceme tých, minimálne tých prvých zákazníkov a som ešte nespomínal, máme okolo 35 zákazníkov, máme viac ako 10 miliard eur alebo dolárov, to už asi jednak jednej v správe. Čiže máme akoby taký blízky vzťah s nimi a práve preto, lebo sme s nimi na takej one-to-one báze pracovali a implementovali. Ono to je strašne dôležité pre ten product development si vypočuť tých zákazníkov v tomto. Takže sme ani nechceli, aby to bolo také chladné, by som povedal, že, že by sme sa nebavili s tými ľuďmi, alebo by nás nejako nepoznali, lebo stále potrebujeme veľa inputu od nich na také, aj pomocou nejakých interview, rozhovorov, také kvalitatívnej báze. Uh -huh. Tak vlastne je to aj trošku z tej vašej DNA, ako som pochopil, pretože ste aj hovorili, že ste vyvíjali s tým prvým zákazníkom produkt koľko 8 mesiacov, takže vlastne asi je to akoby taká súčasť toho vášho vývoja, že komunikujete presne tie zákazníkové požiadavky a zistujete, že aké sú tie jeho problémy a potom sa to snažíte implementovať, čo je super. Áno, áno. A Práve tie diskusie a rozhovory sú veľmi dôležité, lebo keď sa snažíme budovať aj nejakú novú feature, tak ono zase, aby to nebolo len pre toho jedného, tak potrebujem sa povieť s desiatimi, viacerými, aby sme vedeli, že to, čo ideme práve developovať, tak je škálovateľné pre celý trh, nielen pre toho jedného. Takže ten human touch, alebo ten ľudský rozmer je tam veľmi dôležitý. Uh -huh. Ako by ste možno definovali také nejaké hodnoty, ktoré máte vo firme? Uh -huh. Tak um, my máme uh, nastavené princípy, vo firme, to nazývame. A čiže máme 8 princípov, podľa ktorých sa snažíme nejako správať v rôznych situáciách. Takže dosť si zakladáme na tom, aby sme, mali, aby sme fungovali ako tým, tým, že máme samozrejme ako produktová firma rôzne oddelenia, kde máme produktové oddelenie Customer Success, ktoré sa stará o tých zákazníkov a veľakrát môžu byť tie ako keby, ciele alebo tie, tie, nejaké individuálne KPIs aj protichodné teoreticky, že Produkt sa snaží prirodzene prioritizovať veci a nebrať všetky požiadavky a zase Customer Success chce, aby ten zákazník bol úspešný a snaží sa akoby pretaviť tie požiadavky tých zákazníkov, aby boli v produkte ale musíme si napríklad uvedomovať, že akoby ten zákazník nás berie ako jednu firmu a musíme akoby fungovať ako tým. Čiže máme jedno spoločné KPI, ale na tej povedzme na oddeleniach môže to vyzerať, že sú trošku protichodné. Čiže akoby takto sme si na základe našich situácií postupne budovali takú bázu e, princípov, podľa ktorých sa snažíme akoby si nejako pripomínať, hej, že prečo tu sme, alebo proste, že e, ako sa v niektorých tých situáciách. Takže je to aj inšpirované jedným hedžovým manažérom Ray Dalio, ktorý má celú knihu o princípoch. Veľa firiem to má pomenované skôr ako hodnoty, ale nám to prišlo ako lepšie pomenovať ceste princípy. A viete byť konkrétnejšie, aké to sú? Ako ku každej by sa, akože máme nejaké dvoj slovné pomenovania, ale akože dôležitý je ten kontext, tá, tá veta pod tým, ale napríklad, hej, že pracovať ako tým, alebo druhý je, že disagree and commit, čo je akoby veľmi dôležité, pritom keď firma rýchlo rastie a povedzme máme vo firme, môžeš mať nejaký názor na niečo, ale aby sme sa rýchlo hýbali, tak sa potrebujeme nejako rozhodnúť a aj jedna strana, ak s tým nesúhlasila, tak sa komituje k tomu, že OK, tak niekto, kto má ownership za tým, uh, na tým, tak sa tak rozhodol a ideme ako uh, sa komitnúť, že ideme ďalej. He, čiže akoby takýchto nejakých pár takých jednoduchých, ale akoby ten kontext pod tým je dôležitý, že prečo to je. Takže mhm. máme to aj na web stránke, môžem, môžem zazdieľať. Uh, je taký, myslím, že aj celkom pekné čítanie. Super. A predpokladám, že tí noví ľudia, keď ich naberáte, musia byť s tými princípami na jednej lodi, keď to tak poviem. My sa to snažíme aj počas toho pohovorovania vlastne ako keby aj prezentovať, že tak, toto je taká naša nejaká identita DNA, tak to rozmýšľame, aby aj ten človek vedel, že do čoho ide, že, že ako tak firma kultúra je nastavená cez tie princípy. Super. Aká je vaša vízia z Westbury? Tak to ja si myslím, že hmm. prečo je vôbec zaujímavé to, čo budujeme a prečo existujeme, tak ono, keď si tak zoberieme, tak celý ten segment venture kapitálu je strašne zaujímavý v zmysle, že je to kapitál, ktorý financuje to, ako budeme žiť v budúcnosti. Hej, čiže vlastne vďaka tomuto kapitálu vznikli rôzne nové technológie, vznikli sociálne siete, pomocou ktorých komunikujeme, pomocou ktorých predávame, hej, na LinkedIn, dokonca hej, Twitter sa zrazu stal až taký nejaký nástroj na, ako, ako, ako politici komunikujú, alebo nejakí lídry. Čo teda keby je, je strašne zaujímavé a je strašne zaujímavé, že tieto fondy, ktoré definujú, ako my budeme žiť, respektíve financujú to, aké technológie budú na, na svete, tak oni sami žijú v takých, dá sa povedať, v jednoduchých nastaveniach v mysle toho Excelu alebo proste, čo sa týka akoby nejaké datové analytiky. Takže tá vízia Vesbery je, že celá tá technologická infraštruktúra v tom segmente, ono by sa dal zhrnúť do segmentu Private Capital Markets, taký akože termín, tak tam sa dá strašne veľa toho inovovať, budovať ten technologický stack. Čiže my máme akoby jeden produkt, my to nazývame, že portfolio management, ale my tam do budúcna chceme budovať vlastne celú tú infraštruktúru. Takže je to nás byť, až taký veľký kúsok, ktorý sa dá odhryznúť, ale, ale celý ten segment, vlastne tá, tá technologická infraštruktúra je momentálne dosť, dosť, na začiatku. Takže toto je taká naša vízia, že po čom by sme chceli ísť. Mm -hmm. To znamená, že keď ste spomínali, že okrem Vesbery ten fond používa napríklad CRM, mm -hmm. tak raz by ste chceli nahradiť aj to CRM. -ko. To je akurát priestor, kde je podľa mňa už veľa crm ale napríklad uh, vôbec uh, mať nejaké prediktívne modely uh, pre tento segment, hej, že keď si to pozrieme v rámci public markets, čiže povedzme burs, kde si viete kúpiť uh, akcie, tak je tam strašne veľa nástrojov analytických, prediktívnych, však aj ten trading, uh, už to robia viac menej roboti a boti, tak... Uh, Vlastne toto vôbec neexistuje, hej, a ono to neexistuje, lebo tá infraštruktúra nie je a keď nie je infraštruktúra, tak nie sú dobré data, takže ako keby tam, tá budúcnosť je tam, ako keby sa trošku priučiť z tých public markets, ako fungujú a to crm je samozrejme ako by jeden z tých problémov, ale myslím, že to je akurát segment, kde tie crm sa dajú použiť aj z, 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 z také generické, čo sú od Salesforce alebo HubSpot a tak um, oni, sú, oni sú fajn na ten deal sourcing, ale potom, čo bolo zaujímavé, je sa pozerať na to, že čo sú tie prediktívne modely, ako sorcovať tie díly, že tam je veľa diskusie, že ako sa dostávať k tým najlepším dílom. Mm, takže vidíte takú tú veľkú hodnotu v tých dátach? Určite. Ono v tých, v, v private capital markets tam nie je veľa dát, ktoré sú štrukturované lebo ako dáva zmysel, lebo tie firmy sú súkromné, oni nemusia zverejňovať tie svoje finančné výkazy, ale v princípe systémy ako vesbery, ktoré pracujú s týmito datami, tak my si zrazu vieme akoby dokreslovať nejaký taký väčší obraz okolo, okolo tohto segmentu. Čiže zrazu my vieme dostavať nejaké štatistiky o valuáciách a valuácie možno v niektorých regiónoch, valuácie v niektorých segmentoch a aby z toho vyťahovať možno nejaké trendy postupne. Takže to je niečo, čo, na čom tiež chceme budovať a že ten datový rozmer bude strašne dôležitý tuto. Perfektne. Nahod, nahodili ste mi trošku na tú ďalšiu tému, ktorú chcem s vami prebrať a to je vlastne tá situácia momentálne na tej startupovej scéne. Ja som bol v tom Dubline, ako som spomínal a tam ukazovali, že tie valuačné násobky za posledné mesiace pre SaaS biznisy napríklad klesli, ale takže asi na tretinu toho, čo bolo počas korony. Vidíte to podľa toho, čo vy vidíte vlastne v tej vašej analytike to podobne, že tá situácia je teraz taká, že tým startupom až tak nepraje, ako to bolo možno rok a pol dozadu? Uh -huh. Určite to tak je, tie valuácie išli dole, ale treba sa pozrieť možno ako keby um, na to, že možno to porovnávame s obdobím, keď bola korona, uh -huh. ale musíme sa pozrieť možno na obdobie 5 rokov dozadu, kde to už zrazu nie je až taký výkyv, že tie násobky vystrelili počas tej korony, hlavne pre sásové firmy. My sme viac menej sa dostávame, možno sme trošku nižšie, ako povedzme tých 5 rokov dozadu, ale v princípe sa dostávame na taký ten marke štandard, kde ten 7-8 násobok obratu je niečo, záleží, záleží to od segmentu, v ktorom sú tie firmy, ale taký nejaký priemer, tak myslím si, že to je niečo, čo bývalo predtým. A tá korona to vystrelila do takých väčších násobkov, ktoré asi boli skôr nafúknuté Mm -hmm. Môžem potvrdiť, lebo presne takéto čísla vlastne oni hovorili v tej prednáške a presne hovorili, že tej korone to vystrelilo a teraz to je veľmi podobné ako pred koronou, ale teda hovoríte, že tá situácia nie je akože dramaticky nejaká zlá, len je proste, len sa dostala do takého normálu, keby som to povedal Tak by som povedal, hej Uh -huh. Keby sme sa mali pozrieť na startupovú scénu na Slovensku, tak teraz sa napríklad podaril veľký úspech startupu Around.com, ktorý sa predal za viac ako 250 miliónov dolarov. Ako vy z toho vášho pohľadu tú startupovú scénu na Slovensku a myslíte si, že takýto exit zmení niečo na tom Slovensku? Uh -huh. Ja som dosť taký optimista a ja si myslím, že za posledných 12 až 24 mesiacov sa stalo veľa Zaujímavých vecí, hej, čo sa týka exitov, bol tu teda Exit Slida, firmy uh, teraz firma Around, aj keď, ak to správne rozumiem, oni nemali veľa ľudí na Slovensku, alebo proste, aj keď boli Slováci, ale viac sme neboli v Amerike. Um, ale vlastne, čo je dôležité pre ten ekosystém, je, že aby sme sa dostali, dostávali k tým exitom, lebo tie prinášajú potom tú likviditu ďalej do, aby sa dal financovať ten ekosystém. Hej. Čiže tí foundry, ktorí predajú tie firmy, alebo tí ľudia, ktorí pracovali pre tie firmy a mali povedzme nejaký SOP, mali zamestnanecké podiely, tak oni vedia ten kapitál zase alokovať. Tým, že oni sami potrebovali ten kapitál na začiatku, tak tomu presne rozumejú, prečo firma potrebuje nejaký Angel Round alebo Seed Round a oni vlastne tie peniaze vedia vlastne nás dávať do ekosystému. Takže pre mňa to je ako veľký milestone, že sme mali takéto väčšie exity. Ja sme prvýkrát v ekosystéme a tak len verím, že sa to bude akoby ďalej nejako distribuovať a budú sa podporovať tie startupy. Čo akoby každý ten ekosystém, či už menších alebo väčších krajinách, vždy bol nejako drávovaný nejakým väčším exitom. Hej? Že v Estonsku to bol Skype, Mm, ako no, Skype bol asi je taký, že švédsko-estonský, um, alebo nedávno aj Spotify, čo spravilo IPO v Štokholme. Takže ako keby mm, to, je, to je strašne dôležité na to, aby ten ekosystém rástol. Ja som veľmi spokojný s tým, že toto sa začína diať a počujeme viac a viac o tých exitoch. Mm -hmm. A možno v Rumúnsku je teraz ten UiPath, ktorý vlastne tiež oni prednášali v tom Dubline a tiež to je veľmi zaujímavý príbeh. Presne. Tam, čo som počul, tak vzniklo strašne veľa angel investorov, vôbec fondy, venture kapitálové, lebo aj tí ľudia, čo majú zamestnanecké akcie, vlastne všetci sú tam milionári z toho, takže to je super success story pre nich. Mm -hmm. Budujete aj vy Westbury na Exit? Áno, tým, že máme investorov, tak tie očakávania sú, že tá firma sa eventuálne predá, takže ešte samozrejme tam nie sme, ale uh, je to firma, ktorá by sa eventuálne uh, mala predať. Časový horizont uvidíme, ale hej, uh, a ja dúfam, že kolegovia, s ktorými robím, tak uh, si pôjdu zakladať firmy a, a budú skôr akoby ďalej uh, aktívni v tom ekosystéme. Perfektne, tak ja verím, že o Westbury budeme ešte veľmi veľa počuť a že aj Westbury bude rásta success story, také toho obrovského exitu. Marek, ďakujem veľmi pekne za tento rozhovor. Ja mám nakoniec len také veľmi tri rýchle otázky. Volám to, že horúce kreslo. A vždy poprosím takú krátku odpoveď, maximálne na dve vety. Môžeme ísť na to? Môžeme ísť na to. Čo vás robí šťastný, Marek? Asi to, že mám pocit uh, dopadu na spoločnosť, čo si myslím, že podnikanie je výborný nástroj na to, ako meniť prostredie okolo seba. Jedna vec, ktorú o vás takmer nikto nevie. Že som hrával poloprofesionálne šport, ktorý nie je známy, volá sa paintball. Zajímavé. A posledná otázka, máte životné moto, ktorým sa riadite? Životné moto nemám, ale riadím sa skôr takým nejakým mindsetom, že človek by mal, či už robí, či už podniká, alebo pracuje pre nejakú firmu, že proste vždy by mal sa cítiť fajn a akoby byť, byť spokojný s tým, čo robí. Je, že vždy, keď človek cíti, že pýta sa ráno, že prečo idem do roboty, alebo proste mu to nedáva zmysel, tak um, také situácie by nemal byť. Takže takto sa snažím pozerať na, na môj život tiež. Perfektne. Ďakujem krásne na tento rozhovor. Ďakujem aj ja. Majte sa pekne. Majte sa.